Milosť vám a pokoj od Boha, nášho Otca a od Pána nášho Ježiša Krista. Amen. Milí bratia a sestry, dnes začína nový rok a dôležité je, keď začína niečo nové, že začína s tou Božou pomocou. A aj keď sa stretávame teraz, minimálne ten dnešný deň, tak si želám, aby tá Božia pomoc, aby ten pokoj Boží, alebo ten Boží duch, Duch Svätý, aby on bol s nami. A Pán Ježiš nám v Jánovom evanjeliu hovorí takýto sľub. Keď ma teda budete prosiť o niečo v mojom mene, ja to učiním. Amen. Toľko je slov písma svätého pre dnešný deň. A hneď na úvod sa chcem opýtať, že k čomu nás Pán Ježiš pozýva v týchto slovách? A ako prvé nás pozýva k prosbe. Hovorí nám, že máme prosiť. Keď ma teda budete prosiť. Tak to povedal. Je to celku zaujímavá formulácia. Nie je tam rozkaz, proste. Nie je tam podmienka, že ak by ste ma náhodou niekedy prosili, nie je tam ani vyhrážka, musíte ma prosiť, lebo inak bude zle. Ale je to možnosť. Môžeš prosiť. Máš tu takú možnosť. Aj v tomto roku, v tom 2026, máš tu možnosť prosiť Boha. Chcel by si niečo lepšie? Niečo viac? Apoštol Pavol v liste Filipským hovorí: pre nič alebo o nič nebuďte ustarostení, ale vo všetkom s ďakou predkladajte Bohu svoje žiadosti vo svojich modlitbách a prosbách. Čiže ak máš nejakú žiadosť, nejakú záležitosť, máš ju s vďakou predložiť Bohu vo svojich prosbách. A vždy, keď o niečo prosím, nie teda ako vy, ale predpokladá to určitú dôveru. A keď doma prosím deti, aby si povysávali izbu, tak to robím s vedomím, že to naozaj tak aj urobia. Väčšinou na druhý, tretí krát sa to podarí. Čiže takisto mám predstavať aj Pánu Bohu. Ak o niečo prosím, tak mám prosiť s dôverou, že naozaj sa tak stane. Možno poznáte taký vtip, neviem, či to je vtip alebo realita. A v nejakom meste bolo dlho sucho, a tak keď už ľudia nevedeli, čo so sebou, a bolo ohrozené nielen to, že nebude žiadna úroda, ale že vyschnú aj vodné zdroje, tak prišli za pánom farárom, teda, že by sa pán farár pomodlil, že by Pán Boh zoslal dážď. Pán farár povedal: dobre, tak dneska o 5:00 príďte do kostola, budeme sa modliť za dážď. No a keď ľudia prišli do kostola, tak pán farár ich všetkých vyhnal a hovorí: ako to, že ste sem prišli bez dáždnikov? Veď sa ideme modliť za dážď. Kde máte dáždniky? Čiže, ak o niečo prosím, tak mám prosiť s dôverou. Mám prosiť s presvedčením, že naozaj sa tak stane. Ďalej Pán Ježiš hovorí, keď vám budete o niečo prosiť, v mojom mene. Čiže to druhé, čomu nás Pán Ježiš pozýva, je konanie v Ježišovom mene. A skúsila si to už niekedy konať v Ježišovom mene? Nám je to možno také trošku cudzie, že máme niečo konať v Ježišovom mene, a je to opäť možnosť, že v tom roku, ktorý je pred nami, v tom 26. smieme konať v Ježišovom mene, a možno sa pýtame, že či sa to vôbec dá. A ak sa to dá, tak potom ako? Ako som vravel, nám to je možno trošku cudzie, že konať v Ježišovom mene, ale keď pozorne čítame skutky apoštolov, teda dejiny tej prvej cirkvi, hneď potom, ako Pán Ježiš vstúpil na nebo, tak tamto tí apoštolovia, tí učeníci robili celkom bežne, že konali v Ježišovom mene. Napríklad povedal mu Peter: striebra, zlata nemám, ale čo mám, to ti dávam. Pozor, v mene Ježiša Krista Nazareckého vstaň a choď. Toto je uzdravenie chromého človeka pri krásnej bráne pred chrámom. Alebo vedzte teda vy všetci, aj všetok ľud izraelský, že tento človek stojí pred vami zdravý v mene Ježiša Krista Nazareckého. Opäť toto máme. V mene Ježiša Krista Nazareckého, ktorého ste vy ukrižovali, ale Boh ho skriesil z mŕtvych. No a keď sa toto stalo, tak samozrejme tej velerade sa to nepáčilo a tá velerada sa radila a hovorí: ale aby sa toto ešte väčšmi nerozširovalo medzi ľudom, pohrozme im, aby nikomu viac nehovorili v tom mene, teda v mene Pána Ježiša. Že nielen tí učeníci,
videli, že smieme konať v mene Ježišovom mocné veci, ale aj odporcovia videli, že v mene Ježišovom konajú mocné veci. Ale potom neskôr čítame v Skutkoch apoštolov, ujal sa ho však Barnabáš, Pavla, o Pavlovi sa hovorí, ujal sa ho však Barnabáš a vedúc ho k apoštolom, rozpovedal im, ako na ceste videl Pána a že hovoril s ním, aj ako neohrozene kázal v Damasku v mene Ježišovom. Takže aj Pavol robil veci v mene Ježišovom. Alebo potom neskôr čítame tiež o Pavlovi, keď sme potom išli na miesto, kde sa modlievali, stretla sa s nami služobná dievka, ktorá mala veštiaceho ducha a veštením prinášala svojim pánom bohatý zárobok. Nasledovala Pavla a volajúc za nimi hovorila, títo ľudia sú služobníci najvyššieho Boha, ktorí vám zvestujú cestu spasenia. A robila to mnoho dní. Ale Pavel sa hneval a obrátiac sa povedal tomu duchovi. Prikazujem ti v mene Ježiša Krista, aby si vyšiel z nej. A vyšiel z nej v tú hodinu. Čiže toto bolo pár príkladov konania v Ježišovom mene. Čiže odpovede áno, dá sa to. A Pán Boh nám dáva tú úžasnú možnosť, že smieme tak robiť aj my. Aj my smieme konať v Ježišovom mene. No a po tretie, ďalej nás Pán Ježiš pozýva k určitému sľubu, ktorý robí. On hovorí, ja to učiním. To je Boží prísľub. Ty, človeče, máš tu možnosť, môžeš prosiť. Ty, človeče, môžeš konať v Ježišovom mene. A Boh urobí. Boh sa postará. A tak začíname dnes nový rok, tak poďme aj my dnes, teraz spoločne prosiť o odpustenie v Ježišovom mene. A ja som presvedčený o tom, že Boh vykoná, že Boh sa postará. Amen.